Podľa mňa jednu vec, ktorú všetky matky na svete neznášajú, je, keď sa im snaží niekto radiť. Hlavne človek, ktorý nemá deti, ktorý nie je matka, alebo nepozná jej vlastné deti, pretože ja viem, aké je to, sama som mama, byť nevyspatá, unavená, zničená, 24/7, byť s malým človekom, ktorý proste je naozaj kompletne závislý na mame. A potom, keď sa snažíte všetko zvládnuť, príde niekto a začne vám mudrovať. Prosím vás, nechajte si svoje rady pre seba, pre svoje deti. Vidím toľko veľa, akože fakt skvelých matiek. Proste, ktorých deti sú neposlušné, ktoré vymýšľajú, lebo sú to deti. A potom ma dokáže doraziť, keď niekto príde a začne mudrovať, ako by to tá mama mala robiť. Ak chcete mudrovať, mudrujte pri svojich vlastných deťoch, poroďte si vlastné dieťa a neraďte z knížiek alebo od niekaľ, kde ste to len počuli. OK? Povedzme si úprimne, že každá matka svoje dieťa miluje a robí maximum pre svoje dieťa. Takže nechajte jej dieťa byť vychovávané ňou samou.